Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa a dnes tu máme CS-ko a je to prvé video z CS-ka, takže nebudeme zdržiavať a ideme rovno do toho. Ok, sme na Miráži a máme zatiaľ rozcvičku. Tak dobre, tak už sa ozvem do boja. Dobre, vidíme, že týpek... Počkať, sa musíme ešte pozdraviť, ako sa... Hi guys. Kámo, prečo zautočil na spoluhráča? Hi. Hi. Ok, hovoria skoro všetci. Takže bude to trošku ľahšie. Nice, kámo. Ideme. Nechcem do začiatku kupovať také silné zbranie, takže dáme si to tak. 1 kill, ja som spokojný. Na začiatok je to super. Oni si že takto. Je tu niekto? Vyzerá, že nie. Dobre, to máme bombu, máme všetko, takže to je v pohode. Kámo, tak toto sme vyhrali. OK, 2-0 vyhrávame a podľa mňa to bude fake A. No to je fake A. No to pôjme dáme. Kill. Lepšia zbraň. Nemá nejaké AKčko? Nie, vyzerá, že nie. Poviem si ešte tu, či niekto není. Dobre. Zoberiem si dígla, to je jasné. A ideme sa pozrieť znova na Ačko. Tu bude asi Bčko. Kamo, ja som ho tam videl. Kamo, vykúkni. Asi nevykúkne. Dobre, idem to trošku číhať. No, je to Bčko. It's time to stop! Wow. Jak toto nebol hit? Jak toto nebol hit s tým díglom? Presne na hlavu som mu mieril. A to nedá hit. Doteraz to nechápem. Fúha. Som dostal. Time, guys, time. OK. Aj tak som neprežil, takže GG. No, nevadí. OK, ja si tu kúpim veci a... Kamo, Zeus kúpime. Ty vole, trošku potrolíme. A vieš čo? Ideme na B. My dvaja ideme na B, kamo, takže poďme. Traja na A. To nebolo znova B. Aby znova nevyhrali. By the way, toto je život Bčkara, kamo, iba pozera short. Alebo apartmány, ty vole, čo teraz pozera môj teammate. Vypadá to tak, že asi short nikto nepôjde. Tu niekto bude. Tam určite niekto pôjde top mid, podľa mňa. Na mide. Top mid. Ale asi tam nebude nik.
Nikto tu není, dobré. Ale idem tu na T-čko, pretože tu na spawn T bude určite niekto. Poď. Tak, nice, GG, kamo. OK, máme 3-1 a myslím, že je to dosť dobré. Neviem, kto by si dával také meno, že AK-47. Ale keď chce, tak nech má to meno, ale mne sa moc nepáči ako to meno. Trošku odezvu máme trošku slabšiu, ale dobre. Už je to v pohode. Kamo, GG, dal mu knife, ty vole. Počka na... Kamo, ok, je to Bčko, ty vole, idem na B. Na Bčku máme bombu, takže jo, v pohode máme bombu. V pohode. Lepšie akáčko. Nice. Kamo, vyhrali. Že normálne ty vole AK-47 XXXX kamo 17 podáva, kamo, to čo je proste, nechápem tie mená. B. Aj keď sú všetci skoro na B, ale... Nice, GG, kamo. Dobre, máme zatiaľ čistú výhru. To vyzerá tak. Lebo 5-1 ako vyzerá dosť dobre, ale zase povedz mi, sa môže úplne že zmeniť a tie HPčka si nevšimajte, hej, lebo iná si šlakta, keď si budete všimať tie HPčka. Ne, ja som to netrafil. 3v2, GG. Toto je koniec videa. A ak sa vám video páčilo z prvé CSK, tak nezabudni dať like a odber. Zatiaľ, čau. O to nevinný, šel jsem spát, ale zdály se mi bludy. V tom snu mi máma říkala, že bych už neměl hulit. Prej užívej si mládí, ale někdy bez gumy. Ach bože, mami.